Čo všetko je dôležité a nevyhnutné, aby sa u malého dieťaťa hlavne vyvíjalo? Patrí sem napríklad vývin rečí, ktorá má veľmi dôležitú zložku, takzvanú neverbálnu, čiže sociálny obsah reči. Na to potrebujeme sledovať mimiku druhého, sledovať výrazy tváre a polohu tela. Učíme sa tým pádom porozumieť reči aj z jej neverbálneho obsahu v jednotlivých súvislostiach. Na správny vývin reči je tiež veľmi dôležité, aby dieťa bolo stimulované tým, že sa snaží komunikovať. Nie len, že sa díva na nejaký obsah na monitore, ale teda, že sa snaží niečo si vypýtať, niečo pomenovať, že je týmto spôsobom aktívny účastník v reči. Ďalšou dôležitou zložkou, ktorá sa vyvíja, sú kognitívne schopnosti, tzv. Rozumové schopnosti. Rozumové schopnosti, ktoré sú nevyhnutné preto, aby vaše dieťatko dobre napredovalo, sú okrem iného pozornosť, porozumenie tomu, že je nejaká časová následnosť. V rozprávkach čas beží úplne inak ako v reálnom živote. Porozumenie a rozlišovanie medzi realitou a virtuálnym svetom. Porozumenie následkom, jednotlivým krokom, ktoré sú nevyhnutné k tomu, aby sme nejakú činnosť vedeli v tom reálnom živote predviesť. Pre deti je dôležité, aby bol ten rodič alebo tá blízka osoba s nimi v interakcii. Deti nepotrebujú veľa interaktívnych hračiek, blikajúcich hračiek, hlučných hračiek. Deti sú prestimulované. Oveľa lepšie je nechať deti sledovať trebárs aktivitu dospelých, keď sú to aj malé bábätká. Stačí, keď ich držíme trebárs na rukách a oni pozorujú, čo sa okolo nich deje. Náš svet je dostatočne zmyslovo podnetný na to, aby to tomu dieťaťu stačilo.